Dobrý deň, vážení diváci. Máj je už za nami a pred nami 359. vysielanie s vami a pre vás. A dnes vám prinášame rad zaujímavých príspevkov z rozličných oblastí. Boli sme na republikovej súťaži zo slovenčiny pre základoškolákov v Starej Pazove, ale aj na Pazovskom zelenom trhu. Povieme vám trochu viac o Dni mlieka, na ktorý sme si pripomenuli 1. júna, ale aj o prípravách na festival Trikrát deň. No to nie je všetko, však nevystane ani náboženská časť našej relácie. Zostaňte preto s nami. Aj keď bol víkend, v nedeľu 26. mája Staropazovská základná škola Hrdinu Janka Čmelíka bola otvorená a plná nielen žiakov, ale aj dospelých. Po 7 rokoch sa v tejto budove opäť organizovala republiková súťaž zo slovenského jazyka, určená pre tých najúspešnejších siedmakov a osmakov z celej Vojvodiny. Súťaž ráno o 9. hodine otvorili riaditeľ školy Janko Havran, predsednička Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová a predseda výboru pre vzdelávanie Ján Kolárik, ktorí sa krátko prihovorili, privítali prítomných a vyzdvihli úspech všetkých žiakov, ktorí sa na toto najvyššie kolo súťaže dostali. Tento raz je rozhodnuté, aby to bolo v Starej Pazove na základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, ako čo bolo aj pred 7 rokami. Znamená, striedajú sa školy, ktoré organizujú tieto republikové súťaže. Organizátorom pravda je základná škola zo Starej Pazovy a Národnostná rada. Bolo najprv 41 žiak, ktorí získali vôbec možnosť sa podľa pravidiel sa zúčastniť tejto republikovej súťaži. To sú všetci žiaci, ktorí na medziobecných súťažiach alebo oblastných obsadili, vlastne získali 14 a viac bodov od možných 20. Na mena takých sme mali 41 žiaka. Jeden žiak má záväzky na nejakej inej súťaži, takže zostalo 40 a vidíme, že dnes jeden žiak neprišiel. Prichádzajú z troch regiónov, Bačka, Banát, Sriem, prichádzajú z 8 škôl, zo Sriemu pohnem tak ľahšie mi je. Zo Sriemu tu je Stará Pazova, naša základná škola. Z Banátu sú tu tri školy, škola z Padiny a z Kovačici a z Aradáča. A to sú 4 školy a z Bačky to sú školy z Kisača, z Barského Petrovca, z Kulpina, Selenče a z Pivnici. Po krátkom uvítacom programe sa 39 súťažiacich presunulo do školskej telocvične, kde po jasnej inštruktáži mali 90 minút na riešenie testu z jazyka slovenského. Išlo o preverenie vedomostí, ktoré získali počas bežného školského roka. 5 kolegyň sme, my, ktoré sme boli aj pri vypracovaní testov, tak testy aj posudzujeme, oprávame a potom konzultujeme sa medzi sebou aj pri tom oprávaní, lebo viete, predsa je to slovenčina, to nie je matematika, tu nie je, keď ide o niektoré úlohy, tak je to jasné, a podstatné meno, ale sú aj také veci, keď tu prichádzajú do úvahy nejaké synonýma alebo voľačo, potom sa konsultujeme o tom, rozprávame sa, preto nám aj dlhšie trvá to oprávanie. Po vypracovaní testu mali žiaci pripravený spoločný program, a to obed a návštevu moderného futbalového domu. Za ten čas 5-člená komisia zo slovakistickej vojvodinskej spoločnosti testy kontrolovala a vyhodnotila. V kategórii 7 ročníkov tretie miesto získal Michail Kotváš z Padiny, druhé miesto Andrej Trnovský z Padiny a o prvé miesto sa podelili dvaja siedmaci, spolužiaci z Aradáča Peter Bagľaš a Miroslav Zvara. S úosmakou sa na treťom mieste umiestnila Mariana Mikuľová z Aradáča, druhé miesto patrí Vladimírovi Gabrielovi Lovásovi z Aradáča a prvou je Ema Pudelková z Padiny. Nebola tréma, pripravovala ma moja triedná pani učiteľka slovenčiny Vesna Kámeňová. Bola tam gramatika, slovné druhy, nebolo to až také náročné. V podstate ľahký test. Za slovenčiny mám všetko petorky a mám rada slovenčinu, píšem rôzne literárne nejaké opisy, za to dostávam aj odmeny. Ja som bol trochu nervózny, lebo ani som sa nepripravoval toľko veľa. Neveril som, že obsadím nejaké miesto, ale keď mi vravili, že som prvý, bol som veľmi šťastný.
No, ja som sa pripravoval tak, že my sme chodili k učiteľke, on nám dal tie testy a vysvetlila nám to tak všetko pekne. A teraz, keď som prišiel tuto, som bol nervózny, ale test bol ľahký. Bolo niečo ťažko a ľahko, ale bol test taký ľahký. Nebol veľmi ťažký. Bola tam len gramatika, alebo možno aj literatúra? Väčšinou gramatika, ale potom asi dve úlohy boli o literatúre. A posledná otázka, ako sa cítite teraz? Veľmi som šťastný. Nemohol som veriť. Ešte obidva prvé miesto, to riedko sa stáva. Ja tiež aj... Neviem. Nemáš proste slov. Odmenení získali diplomy a vecné ceny od Matice Slovenskej, Národnostnej rady a Základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a tiež výlet v lete na Slovensko na Donovaly, ktorý darovalo Ministerstvo školstva Slovenskej republiky. Povečernostné podmienky nežičia poľnohospodárskym výrobcom, lebo je dažďu už priveľa. Následkom toho málo je čerešní a ohrozené sú aj višne, tiež jahody. My sme sa pozreli na staropazovskom zrednom trhu, v akom stave je vlastne ovocie a aké sú ceny. Čerešní je v tomto roku veľmi málo a nemožno hovoriť ani o kvalite, lebo kvôli častým spržkám púkajú a zjavuje sa hniloba. Ponuka vplýva na cenu a na staropazovskom zelenom trhu sa predávali v priemere za 200 dinárov, kým sú višne, ktoré tiež pomaly už dozrievajú, trochu lacnejšie. Výrobcovia sa však obávajú, že sa tohto roku nebudú môcť pochváliť z úrodou a práve je toto ovocie najohrozenejšie. Najviac teraz toto, čo dospieva, ale bude aj toto, čo druhé. Ale teraz baranské hniezdo nám prídu, rieskyňa, ale vrajím aj to, bude hnieť aj to. Takže... Čo je vlastne najohrozenejšie teraz? Pa teraz je toto, čerešňa je vyššie. Ale čo vrajím teraz ďalej, hneď príde moruľko, jahody isto. A v akom stave sú čerešne, vyššie? Lož, veľmi lož. Znamená to, že budeme málo jesť čerešní a vyššie? Pa bude, veľmi málo toho roku. Správam druhé, ale teraz už čerešne na poli je hotové, ešte rúš teraz aj hotovo. Nie je dobre, veľa padá dažďa, naozaj by nemyslela, na čím aj slnka. Nemôže ani bez dažďa, ani bez slnka. A troška ešte šalát na riasov a toto budeme vidieť. Hrách sa nevyplňuje, mala som trocha, ale nie je vyplňatý, že by bol tak vyplňatý. Slabo zrúha jagode, slabo zrúha aj čerešne, slabo aj višňa, aj čo da vám poviem. A čo najviac trpí, napríklad máte čerešne, višne? Pa máme, trpia aj oni. Aj bol aj ľad v brehách troška, aj vidí sa na jablkách. Aké sú čerešne? Budeme mať čerešne jesť, alebo nie? A boli aj dneska čerešne, ale už radno sa popredajú. Budú. Aká je cena? Teraz ruštovke, 200 boli. 200 boli ráno. Znamená to, že budú ešte drahšie? Možno, ak ich nebude kvôli dažďom? Či budú drahšie, ale to budeme vidieť. Teraz vyšne dospievajú. A za štvrto budú už vyšne. Dažde a teploty pod priemerom pre toto ročné obdobie vplývajú na rozvoj chorôb, takže ochranári bylín radia pravidelnú kontrolu a ochranu ovocia. Nemožno na 100% znemožniť púkanie plodov, ale možno zjemniť nepriaznivý vplyv počasia, no pritom treba dbať na karencu kvôli konzumovaniu plodov. Jahody, ktorých je v ponuke zatiaľ dosť, tiež trpia hnilobou. Aj pri ich postrekovaní treba dbať o chemických prostriedkoch, lebo dozrievajú a treba si pochutnať na ich sladkých plodoch, kým je sezóna. Koniec apríla a veľkú časť mája poznačilo daždivé počasie, ktoré i keď na začiatku bolo vítané, teraz už pestovateľom prináša hlavobôle. Práce v poli sa však konať musia a tak aj oberačka jahôd prebieha na plné obrátky. Dážď ju síce spomaľuje, ale pestovatelia sa starajú o to, aby sa každý deň čerstvé plody našli v predaji. Prvá oberačka sa začala 27. alebo 28. apríla, čiže mesiac už oberáme jahody. Potrvá to ešte takých 7 do 10 dní a už bude po oberačke. Peniaze z jahôd sú prvý a najsladší zárobok pestovateľov. Peťkovskovci z Kulpína sa roky zaoberajú pestovaním tohto sladkého plodu. Vlani bol rok na zabudnutie, nie toľko kvôli úrody, koľko skrze ceny. Tento rok im zasa priniesol neprajné povečernostné podmienky. Podmienky sú oveľa horšie ako vlani. Kvalita jahôd nie je taká dobrá, ako čo bola vlani a predvlani.
No ale robić musíme, čo sa vyhodí, vyhodí, čo zostane, zostane. Na rok to bude lepšie. Oberačka sa nám darí, daži nás trocha, daži nás smietajú, ale máme slamu pomedzi jahody, takže samým tým zberie ľahšie. Nie sme zamazaní, jahody sú nešpinavé, predaj ako predaj ide pekne. Pekne sa tu predáva. Jediní sme v Kulpíne, ktorí pestujeme jahody, konkurenciu nemáme, tak predaj je výborný. Počas celej vegetácie treba prihliadať na vlahu a postrek. Tak kvôli silneniu rastliny, ako aj proti chorobám a škodcom. Výhoda v množstve zrážok, za kými sa v súčasnosti stretávajú, je iba v tom, že nemusia dbať na zavlažovanie. Príliš veľa dažďu však plodu nezodpovedá. Škodí plodu, plody hníjú oveľa viac, ako čo by mali. Tá voda im nezodpovedá. Výhoda jediná je to, že nemusíme zavodňovať jahody, ale toto je strašne veľa dažďov, čo spadlo. No a uvidíme, keď všetko to položíme na papier, kde sme a čo sme, koľko sme zarobili. Pestujú 4 druhy jahody. Alba je ranná odroda a plod je výrazne veľký, silno červený a ligotavý. Dobre podnáša uskladnenie a transport. Kléri je stredne veľká jahoda pravidelného tvaru v celkovom priebehu oberačky. Dlho zostáva čerstvá a pevná. Asi ju charakterizuje veľký plod so zvýraznenou dutinou. Chuť a vôňa sú na vysokej úrovni a výnosy stabilné. Jahoda aprika je skorá, veľkoplodá odroda s rezistenciou voči mrazom a vysokou odolnosťou voči chorobám. Plody sú veľmi atraktívne, konického a pravidelného tvaru, veľkosť plodu je dôsledne veľká počas celej sezóny zberu. Plody sú pevné a dobre skladovateľné. Ceny sú od 150 dinárov, sú tie drobnejšie, tie, ktoré sa už končia, tie, ktoré sú radnejšie sorty, a tieto veľké sú po 200 dinárov. O ktoré je najväčší záujem? Teraz je záujem o tie malie jahody, pretože si ženy berú za zaváranie a za džemy, takže, ale dobre sa predávajú jedné a druhé. Jutro a pol, koľko majú peťkovskovci pod jahodami, im denne prinesie nadostať úrody aj na predaj, aj na uskladnenie. Keď by sa oberalo všetko naraz, to by trvalo celý deň a jahod by sa naoberalo do takej tóne. Takže sme si mi to rozhodli, že spravíme tak, že rozdelíme tú parcelu na 3 časti a každý deň sa bude tá jedna časť oberať. Samým tým denne naoberáme 350 do 400 kg, ja tu denne predám od 150 do 200 kg. Máme chladňaču, takže to, čo sa nepopredá, tak to dáme tam a potom, keď vyberieme, tak sú znovu ako čerstvé. Z tých jahôd, čo nepredajú, robia džem, šťavu a pálenku. Spracúvame ale len za osobnú potrebu, robím džemy a aj šťavu. A všetko, čo je jahoda, ktorá je začína hniť, ktorá je načatá, tak to dávame do palinky. V súčasnosti existuje viac ako 600 odrôd jahôd, ktoré sa líšia chuťou, veľkosťou a zložením. Jahody sú výnimočné vysokými hodnotami antioxidantov, dokonca najvyššími spomedzi všetkých iných ovocí. Okrem toho v nich nájdeme kopec vitamínov a minerálov. Poveri hovoria, že ak polovicu jahody daruješ opačnému pohlaviu, čoskoro sa do teba zamiluje. Jahoda bola symbolom Venuše, bohyne lásky, kvôli svojej sítej červenej farbe a tvaru srdca. Svetový deň mlieka je medzinárodnou každoročnou udalosťou podporovanou a propagovanou od roku 2000 organizáciou pre výživu a poľnohospodárstvo. Mlieko a mliečne produkty pomáhajú naplniť požiadavky na plnohodnotnú výživu rastúceho organizmu. Podstatou tohto dňa je oslava významu mlieka v školách. Je to spôsob, ako sa zamerať na pomoc deťom, zvýšiť ich povedomie, upozorniť na dôležitosť pitia mlieka a na jeho zdravotné prínosy pre rastúce deti. 1. júna si pripomíname Svetový deň mlieka. S mliekom sa stretávame vlastne od prvého dňa nášho života už v pôrodnici. A o tejto téme sme sa chceli porozprávať aj s nutricionistkou. Mlieko sa potom aj v detstve často, skoro každý deň, objavuje v jedálničku detí a potom niektorí dospelí tiež majú obľúbené mlieko aj mliečne výrobky, ale na internete som čítala v poslednom období aj články, že mlieko nie je až také veľmi zdravé. Tak aký je váš názor? Mlieko teda áno či nie?
Ja by som povedala áno, lebo mlieko je prirodzená potravina, mlieko, ktoré nie je priemyselne spracované, ktoré nepodlieha tom procesu pasterizácie. A pasterizácia je ten proces, kde sa mlieko zohrieva a kde sa mení jeho štruktúra. Ale mlieko same po sebe je veľmi zdravá potravina, lebo v sebe obsahuje dosť vitamínov, minerálov a enzymov, ako aj vysokohodnotné proteíny a tuky, ktorí sú stavebným materiálom pre náš organizmus. A teda, keď nemám možnosť kúpiť si to zdravé krávske mlieko priamo od niekoho, kto chová kravy, ale chcem ho kúpiť v obchode, na čo mám dávať pozor a ktoré si mám vybrať? Ja by som odporúčala, keď už kupujete industrijské tie produkty, aby to boli fermentované, nízkotučné mliečne produkty, ako čo je jogurt, kefir, kyslé mlieko, ako aj tie mladé syry. A treba sa vyhýbať kupovaniu tých tvrdých syrov, ako aj topených. V kuchyni mlieko sa dá používať na rôzne spôsoby. S čím môžem mlieko kombinovať a s čím radšej nie? Môžem ho napríklad kombinovať s ovocím alebo s mäsom? Ja by som odporúčala kombinovanie nízkomastných fermentovaných mliečných výrobkov s ovocím. Napríklad môžeme si sami urobiť ten ochutený jogurt alebo kombinovanie tých nízkomastných sírov so sviežými šalátmi. Neodporúčam kombinovanie mliečných výrobkov a mlieka s mesom, lebo je to naozaj také príliš ťažké pre trávenie a treba sa vyhýbať spravovania tých smotanových omáčkov, ktoré najčastejšie nedeľu kombinujeme s mesom. Áno, a potom po nedeľnom obede sa nám chce spať. Aj spať, aj cítime plivy možno v črevách a taký sme sami sebe dosť ťažký. Mm-hmm. Každý štvrtok na Staropazovskej tržnici vidieť aj tých predajcov, ktorí predávajú šajty a rôzne mliečne výrobky. A laik by si myslel, že keďže sú to domáce produkty, že sú aj kvalitné a zdravé. Odporúčate kupovať mliečne výrobky aj na trhu, na tržnici? Áno, odporúčam, lebo toto mlieko nie je priemyselne spracované. Ak vieme, od koho kupujeme, je to naozaj veľmi dobre, lebo môžeme si aj sami pripravovať tie fermentované mliečne výrobky, ako čo je kyslé mlieko, ako čo je kefir. Mnohé generácie a deti vyrastali práve na tých domácich mliečných výrobkách, ako čo je maslo, plnomastné mlieko, smotana, tvrdé syry a je to zdravé, lebo generácie naozaj sa tak chovali. Takže len musíme byť sigurní, že je to niekto, kto naozaj... Že je to nejaký overený chovateľ. Áno, overený chovateľ. A aby sme my boli sigurní, od koho my to kupujeme. Ja osobne mám veľmi rada mozzarellu, ale priznám sa, že vlastne ani neviem, aký je to druh syra a ani neviem, či je zdravá. Mozzarella je na prvom mieste jeden chutný syr. Je to syr, ktorý sa vyrába z bivolieho mlieka a pochádza z Talianska. Na prvom mieste je to syr, ktorý obsahuje veľa proteínov, až 25 gramov na 100 gramov syru. Dôležité, čo je povedať pre mozzarellu, je to, že v sebe obsahuje dosť kalciumu, ktorý je naozaj veľmi dôležitý pre fungovanie nášho organizmu. Pri konzumovaní mozzarelle musíme byť len trochu opatrní, lebo má dosť kalóriov. Napríklad 100 gramov má až 300 kalóriov, takže musíme si obmedziť jej konzumovanie v jednom obede, ale je to naozaj kvalitný syr, má malo syru v sebe, má malo soli v sebe, takže odporúčam konzumovanie aj každodenne, lebo je trochu drahší, ale je naozaj kvalitný. Takže si ho môžem naďalej kupovať, aj keď tá cena je trošku vyššia. Áno, len aby si obmedzila jej konzumovanie v každodennom obede. A ešte ma zaujíma tofu syr. Je to vôbec syr? Alebo z čoho sa vyrába tofu? Tofu syr je vyrobený zo sojového mlieka. Je veľmi dobrý pre vegetariánov a pre ľudí, ktorí sú intolerantní na laktózu. Neobsahuje v sebe cholesterol. Takže a bohatý je veľmi proteínami a je výborná náhrada pre meso. Takže niekedy si môžeme aj meso a ten obed zameniť s tofu syrom. Aj do zeleninových šalátov sa môže dať, áno? Môže sa dať do zeleninových šalátov, ale vchutnejšie, keď sa to trochu ako vygriluje so zeleninami, aby nebol taký syrový, lebo nemá nejakú chuť a keď sa on dobre začíni, naozaj môže byť chutný. Prešla by som ešte na deti, ktoré majú veľmi radi tie jogurty ochutené, všelijaké čokoládové, vanilkové. Sú zdravé také jogurty, alebo ak si mám doma z toho bieleho jogurtu spraviť nejaký sladký ochutený, aké všelijaké prísady si tam môžem dať, aby to dieťaťu chutilo?
Všetko sú to priemyselné výrobky, ktoré v sebe obsahujú veľa cukru. Radšej, aby ste si sami pripravili aj ten puding, ovocný jogurt, kakao napríklad zo stieviov, ako aby ste kúpili to čokoládové mlieko. Samozrejme, deti milujú tú sladkú chuť a výbornou náhradou pre cukor je stevia, ktorá je úplne prirodzená a môžeme si s ňou zaslaďovať tie rôzne nápoje. A stevia to je nejaká rastlinka? Áno, je to bylinka, ktorá sa melie a je to úplne prirodzený zasladivač. Znači, nedostáva sa chemickou preradou, ale naozaj je to úplne prírodná rastlinka, ktorá je, no poviem, aj chutná a môže nám zasladiť rôzne jedla. A môže sa dať napríklad aj stevia do kávy? Môže. Ja každodenne pijem kávu so steviou. A teraz mi napadlo káva s mliekom. Odporúčate mlieko do kávy? Neodporúčam. Je to také príliš ťažké pretrávenie. Kombinácia kofeínu z kávy a laktózy z mlieka veľmi ťažko sa trávi, veľmi dlho sa trávi. Napríklad, ak kávu popijeme po hlavnom obede, niečo, čo by sa svarilo za 3 hodiny, svarí sa môže byť aj za 6 alebo aj viac hodín. Takže nijako neodporúčam kávu s mliekom. Mm. Káva by to bola bez cukru, bez mlieka, jedine tak. A samozrejme môže so steviou. A ešte sa zastavím pri pojme rastlinné mlieka. Čo je to vlastne z nejakých rastlín vytlačené, alebo ako? Sú to bylinové extrakty z orechových plodov alebo z obilnín. A najznamejšie mlieko je to sojové, bademové, ovsené, rýžové a rôzne. Dobre sú to mlieka, nie obsahujú v sebe cholesterol, majú dosť vitamínu B, majú dosť aj železa, ale ak nám nezavadzia konzumovanie fermentovaných mliečných výrobkov, nemusíme nakupovať bylinové mlieka. Ale kto má chuť na tie bylinové mlieka, môže ich jesť. A ešte mi napadlo vo filmoch, najmä v amerických filmoch, často vidno, ako dieťa príde ráno do kuchyne, zoberie misku, nasype tam nejaké guľbočky, zalie mliekom a raňajky má hotové. Ja keď sa ráno ponáhľam, môžem také raňajky urobiť dieťaťu? Je to zdravé? Alebo ak potrebujem tak narýchlo niečo ráno zmiešať s mliečkom, čo by to mohlo byť? Radšej nie. Všetko to, čo prichádza zo škatuli, nie je zdravé. Všetko to instant, treba sa ho vyhýbať. Práve tie guľvočky v sebe obsahujú veľa cukru, farieb, rôznych aditívov. Ja by som odporúčala, aby ste si sami napríklad prichystali tú ceznočnú ovsenú kašu, do ktorej si vložíte ovsené vločky, čia semiačka, rôzne ovocie a nejaký fermentovaný mliečný produkt. A to si dáte do chladničke cez noc a ráno je to už prichystané. Také studené sa to potom? Áno, studené sa to je. Naozaj také svieže. A práve prichádza nám leto, každodenne môžete si to dať pre raňajky. Ak niekde žúrite, ak nemáte času prichystať si napríklad nejaký omlet alebo niečo, čo iziskuje viacej času. Milí diváci, tak ste počuli všelijaké zaujímavé rady ohľadom mlieka. Včera, v sobotu 1. júna, sme oslavovali Svetový deň mlieka, ale nie len počas tohto dňa, ale počas celého roka. By bolo dobre, keby sme v tom našom jedálničku mali každý deň aspoň trochu nejakých mliečných výrobkov. Na záver sa ešte opýtam, v obchode, čo si radšej do košíka nemáme dávať z tých mliečných výrobkov, alebo čo máme obmedzovať? Buď vôbec netreba si dávať tie topené syry, tvrdé syry, lebo obsahujú v sebe veľa soli, veľa tuku a rôznych aditívov. A do košička môžeme si dať tie fermentované mliečne produkty, rôzne domáce syry, mladé syry a samozrejme aj mlieko, ak deti majú rád piť mlieko. Tak aj vy si ešte počas dnešného dňa dajte niečo malé mliečne a želáme vám aj dobrú chuť, aj na zdravie. Thank you.
Teraz sa venujeme kultúre, pretože Stará Pazova bude na budúci víkend znovu hostiteľkou prehliadky detskej divadelnej tvorby 3x. A na tú tému my sa porozprávame s koordinátorkou festivalu Miruškou Kočišovou. Teda verím, že prípravy sú už na samom konci a že prehliadka by mohla začať, či nie? Finalizujeme, tak poviem, nech sa presnejšie vyjadrím. Dobrý deň a teším ma, že som znovu s vašimi divákmi a poslucháčmi. A že môžeme zahlásiť krásnu divadelnú manifestáciu Starej Pazove, tradičnú 26. porade, ktorá sa začne 7. júna a potrvá ešte aj 8. aj 9. Teda 7., 8., 9. jún Starej Pazove 26. prehliadka detskej divadelnej tvorby pod názvom 3x. Teda je to pekná číslica, ten jubileum 25. sme mali v lani. Ako je to vlastne s tvorbou detskou divadelnou, keď ide o Slovákov? Vzhľadom na minulé roky mohli by sme povedať, že tu na nejakej tej úrovni, ako aj v lani, alebo aj pred lani, predošlých rokoch teda, aj tohto roku budeme mať, vlastne tohto roku budeme mať 13 divadelných predstavení v podaní 12 divadelných súborov. Tri divadelné predstavenia budú mimo konkurencie a 10 teda budú súťažiť o tie ceny, ktoré udeľuje Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, ale aj organizátori Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Totiž za nich tá odborná porota, ktorá bude posudzovať výkony jednotlivcov a súborov, ale aj to, čo je špecifické pre túto divadelnú prehliadku, detská porota. Teda znovu Pazova bude žiť tým divadelným životom, ako to bolo vlastne aj v máji, ako je to nejako tradícia v tomto meste. Koľko sa robilo, teda počuli sme, koľko je predstavení, kde sa robilo a z ktorých prostredí nám prídu predstavenia? V piatok festival 3x otvoria Boľovčania, teda prichádzajú nám znovu Boľovčania, veľmi sa tešíme, že sa znovu vrátili na prehliadku 3x. Pomôžem si, teda očakávame deti z Pivnice, Erdevíku a Bingule, teda Erdevík znovu s nami, aj to nás teší. A prvý divadelný deň uzavrú Staropazovčania žiaci zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, ale s hostujúcim predstavením, ktoré sa hrajú v srbskej reči. Druhý prehliadkový deň otvoria tiež domáci Staropazovčania v súťažnom divadelnom predstavení. Budú pokračovať Bieloblačania, Selenčania a Laliťania. A tretí prehliadkový deň uvidíme Petrovčanov a Vojlovičanov, čiže Pančovcov. Ale ešte si pozrieme potom aj na záver na počas tých odmenených a najúspešnejších, ale všetkých, ktorí zavítajú do divadelnej siene v tú nedeľu po obede. Dve predstavenia hosťujúce, jedno z gymnázia Jána Kolára z Barského Petrovca a jedno v podaní Artcentra Chlieba hry, teda náš pán Miroslav Benka robil s najmladšími divadelné predstavenie, aj na to sa tešíme. A bude to, na ten spôsob sa vlastne aj tá prehliadka uzavrie. Vrátim sa ešte na toto Petrovské divadelné predstavenie hosťujúce. Pochválime sa, že ho režiroval náš Staropazovčan Branislav Pop. Teda jeho je to režijný debut a sme zvedaví, teda, či potom budeme môcť aj na sledovných rokoch rátať na neho ako na režiséra na tejto prehliadke. Režiséri, ktorí sa zjavujú, sú... Hlavne sú to áno, osvedčení tí zanietenci, ktorí chcú robiť a pracovať s deťmi, či už učitelia na základných školách, alebo pri divadelných súboroch, pri kultúrno-umeleckých spolkoch ľudí a ochotníci divadelní. Takže hlavne sú to už známe, nám známe tváre. Predpokladám, že vlastne každé takéto stretnutie a takéto festivalu prispievajú aj k tomu, aby si vymenili skúsenosti, aby sa naučili, ale okrem toho, že majú aj rozhovory s odbornou porotou, tak sú to svorázne semináre pre nich všetkých. Či budú tie také, povedzme si, rozhovory s odbornou porotou, zvlášť pre režisérov, a či sa pripravujú aj sprievodné podujatia? Tento raz to hlavne bude v tej nejakej neformálnej forme. Ako je to už zvyk, vieme, že festival 3x je špecificky po tom, že všetci sú tu.
Celý deň akože dýchame festivalovo, všetci sa stretávame na ten spôsob, si aj vymieňame tie nejaké svoje názory. Rozhodne, že tu bude aj odborná porota, aby po každom predstavení tým, ktorí pracovali, aby podala eventuálne nejaké sugestie a proste návody, ako možno do budúcna robiť, alebo aj pochváliť a ako to vždy aj bývalo. Keď ide o nejaké ďalšie sprievodné manifestácie, ktoré budú nasledovať v rámci tohto festivalu, tak aj tohto roku predstavíme knižnú produkciu Slovenského vydavateľského centra, ale tú detskú knižnú produkciu, na čo verím, že budú zvedaví naši najmladší divadelníci, ale aj tí, ktorí zavítajú do divadelnej siene. A tiež to, čo deti hádam najradšej chcú na našom festivale, je ten face painting. Proste tiež tak, ako to obvykle býva, to nádvorie bude tak festivalovo dýchať. Posnažíme sa, aby tam boli aj nejaké stánky, kde sa budú môcť osviežiť, občerstviť, rozhodne zmrzlina. A budeme sa snažiť vlastne, aby tam bola taká tá veselá atmosféra, aby aj z tohto festivalu trikrát mali pekné spomienky. Len keby nepršalo a keby naozaj tá zmrzlina potom bola potrebná všetkým tým, ktorí zavítajú na tento festival. Kto hodnotí? Okrem detskej poroty, samozrejme. Áno, odbornej porote. Do odbornej poroty sme si zavolali pána Miroslava Beňku, Lidiu Gedeľovskú a Milinu Chrťanovú. Pán Miroslav Benka, vieme, že je profesionál, režisér. Lidia Gedeľovská pracovala s deťmi aj v divadelných odbočkách, ale posúdi rozhodne aj tú javiskovú reč ako profesorka slovenčiny a tiež tak aj Milina Chrťanová, dlhodobá ochotníčka z Kysáču, divadelníčka, pamätáme si ju aj zo Zlatej brány, chodievala na náš divadelný festival a teraz už ako aj odborníčka, čo sa týka jazyka. Keď ide o teda sprievodné podujatia, už sme o tom hovorili. Záverom teda ešte iba vyzvať všetkých, ktorí teda majú blízko k divadlu, najmä tí mladší, ale prečo nie aj dospelí, aby zavítali aspoň na jeden z týchto programov, aby si pozreli niečo, čo vlastne prichádza do Pazovy. Určite ich nakazíme tou radosnou atmosférou a proste pozitívnou energiou. A ani by nebolo tak, keby sme my za sebou nemali tých, ktorí podporujú z roka na rok tento divadelný festival. A predovšetkým sú to tí organizátori, ktorí sa neboja pustiť do toho, aby proste vytisli ďalší ročník jedného festivalu, teda Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka, Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, ale aj lokálna samospráva, teda obec Stará Pazova. Nezištná pomoc aj tohto roku z Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov, ale aj tá finančná z Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Všetkým sa im poďakujeme. Rozhodne Stredisko pre kultúru zo Starej Pazovy je vždy tu, aby nám aj tú logistiku, v logistike, aby nám pomohli. Takže keby sme nespolupracovali so všetkými týmito činiteľmi a možno aj s niekým, koho som nespomenula, ospravedlňujem sa, tak ten festival by určite nebol taký, aký je už 26 rokov. Je zvykom, že vlastne v predsieni divadla býva výstava plagátov. Áno, aj tento rok sme zorganizovali, aby deti navrhli plagát, ktorý udeľuje detská porota. Prešírili sme to trošku aj mimo Starej Pazovy, teda okrem základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, teda žiakov z tejto školy. Do tejto akcie sa zapoja aj žiaci z ostatných slovenských škôl z Vojvodiny. Očakávame do konca mesiaca ešte zo pár dní, teda očakávame, aby nám zaslali svoje návrhy a potom už odborníci zvolia ten jeden, ktorý sa vlastne bude udeľovať tým najlepším podľa detskej poroty. Ďakujem za účasť v relácii, teda trikrát deň v Starej Pazove po 26. krát od 7. do 9. júna. Sviatkom vstúpenia Krista Pána na nebo vo štvrtok sa začalo svetodušné obdobie cirkevného roka. Ježiš svojím zmŕtvych vstaním ukončil dielo vykúpenia. Jeho návrat do nebeskej ríše k Otcovi je vyvrcholením jeho pozemského účinkovania. O tejto veľkej udalosti čítame.
Ospevujte nášho kráľa, ospevujte, lebo Boh je kráľom celej zeme. Ospevujte ho piesňou. Boh nad národmi kráľuje a Boh sedí na svojom svätom tróne. Veriaci si v dnešný deň pripomínajú udalosť, keď sa Ježiš Kristus na 40. deň po svojom skriesení posledný raz stretol s učeníkmi a pred ich očami vystúpil do neba. Zároveň slúbil zoslanie Ducha Svätého. Čo znamená, že Kristovo pozemské dielo sa skončilo. Znamená, počnúc od narodenia, cez zjavenie, cez jeho činnosť, cez jeho utrpenie, zmrtvých stanie, vlastne dnešným dňom Kristovo pozemské dielo skončilo. Už v telesnej podobe ho ľudia nestretli, už ho nepočuli, už sa ho nedotýkali. Proste Kristus stáva sa vyvýšený Syn Boží, a ako vyznávame vo viere všeobecnej kresťanskej, že sedí na pravici Božej, a odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Udalosť na nebovstúpenia sa hlboko zapísala do pamäti učeníkov. Svedectvo o nej nachádzame napísané vo viacerých biblických knihách. Pán Ježiš 40 dní po vzkriesení vyviedol svojich učeníkov na Olivovú horu a ako ich žehnal, vzdialil sa od nich a vznášal sa do neba. Vyznávame Kristovo povýšenie, že sa vlastne vrátil tam, odkiaľ prišiel z Božej slávy, z večnosti, a odtiaľ očakávame aj jeho druhý príchod. Čiže dnešný deň nie je len nejakou pamiatkou, teda že vlastne svetíme niečo, čo sa stalo pred 2000 rokmi, ale ako kresťanská cirkev vlastne dnešným dňom sa utvrdzujeme vo viere vlastne a tak si sprítomňujeme jeho slova o zasľúbení druhého príchodu, že príde z otcovej slávy, teda že musí ísť, aby pripravil na miesta, a keď pripraví na miesta u svojho Otca nebeského, potom príde a poberie nás k sebe, aby sme aj my boli tam, kde je on. Teda je to obrazne teda povedané to,
čo ako kresťania očakávame, že Kristus má prísť a vtedy urobí koniec tomuto časnému svetu. Veriaci si na bohoslužbách pripomínali završenie diela Ježiša Krista na zemi a jeho návrat k nebeskému Otcovi. So svojimi učeníkmi sa Spasiteľ lúčil s prísľubom, že bude prítomný vždy medzi tými, ktorí sa zhromaždia v jeho mene. V evanjelických kostoloch je pre tento sviatok charakteristické chrámové rúcho bielej farby. Ako cirkev žijeme týmto Kristovým misijným príkazom a ten znie, teda choďte, teda čiňte mi učeníkmi všetky národy, krstiacich meno Boha Otca i Syna i Ježiša Krista. Čiže ako kresťania máme povinnosť hlásať evanjelium po všetky dni do konca sveta a zachovávať Kristove slova ohľadom ustanovenia krstu. Týmto je vlastne Kristus stále prítomný, hoci vstúpil na nebesá, ale na základe jeho slov, tam, kde sa dvaja alebo traja schádzajú v jeho mene, tam je stále prítomný, teda nie telesne, ale v duchu a v pravde. Takže Kristus, hoci sa zdá, že odišiel z tohoto sveta, že vlastne zo sveta vystúpil, v skutočnosti, ako vysvetľuje doktor Martin Luther, on sa nám stal blízky. Kým bol pozemský prítomný, hovorí, bol nám vzdialený, ale potom, ako vstúpil do nebeskej slávy, stal sa nám blízky, je nám blízky práve v tom, že Krista môžeme prijímať jedine a výlučne vierou. Význam sviatku na nebo vstúpenia pána sa premietol do ľudového pranastického kalendára a ľudia dodnes veľmi starostlivo sledujú, aké je počasie, pretože jedna z pranostík hovorí. Ako je na vstúpenie, tak bude celú jeseň. Aj malý dáž na vstúpenie senu škodí, jasný deň mu osoží. Poznieva aj dnešné vysielanie s vami a pre vás. My vám záverom pripomíname, aby ste si na budúci víkend od piatka do nedele našli aspoň jeden deň alebo chvíľu, preto aby ste navštívili divadlo, lebo v Starej Pazove bude prebiehať prehliadka detskej divadelnej tvorby trikrát, ale cez obed pozerajte naše televízne vysielanie. Behom nasledujúceho víkendu rad udalostí, ktoré sa pokúsime aj my odsledovať a potom vám záväzne to aj prezentovať, teda na budúcu nedeľu. Dovtedy vám prajeme všetko dobré a samozrejme dovidenia o týždeň.